Zdravím všetkých vegánov aj nevegánov. Správ sa nám celkom dosť za tento týždeň nakopilo, takže poďme na to. Človek zabije ročne cez 70 miliárd hospodárskych zvierat a cez 100 miliárd morských zvierat. Tieto čísla si je ťažké predstaviť alebo vizualizovať. Na tejto stránke nájdete vizualizáciu počtu zabíjaných zvierat v reálnom čase. Za jednu minútu je to okolo 2 miliónov zvierat. Odkaz bude v popisku. V Europarlamente sa má hlasovať za zákaz určitých názvov spojených s vegánstvom. Pokiaľ to prejde, tak už bude zákaz používania označení ako rastlinné mlieko, rastlinné maslo alebo vegánsky burger. Namiesto burgera sa to bude volať napríklad rastlinný disk alebo kolečko. Ono podobný názov to teraz nemá zo srandy, pretože rastlinná alternatíva je práve alternatíva k živočíšnym produktom, ktorá má podobnú chuť aj výživové hodnoty a vďaka tomu zákazník, ktorý chce vegánsku alternatívu, tak vie, čo si kupuje. Keď si bude kupovať rastlinný disk namiesto veggie burgera alebo valcový rastlinný šúľok namiesto vegánskych párkov, tak nebude mať tušenie, čo to vlastne kupuje, ako to má pripraviť, ako to má jesť a ako to bude chutiť. Predpokladám, že vietor na tento zákaz fúka z mäsového priemyslu, ktorý sa bráni a tomu sa dnes ešte budeme dosť venovať. Odkaz na petíciu, ktorú môžete podpísať, aby túto hlúposť neodhlasovali, nájdete v popisku. A mäsový priemysel sa nám bráni aj na inej pôde. V Británii požaduje Národná asociácia oviec, aby sa zvýšila ponuka jahňacieho mäsa v obchodoch. Je to priama reakcia na spoločnosti Tesco a Asda. Spoločnosť Tesco si totiž dala za cieľ zvýšiť predaj rastlinných alternatív mäsa do roku 2025 o 300% a spoločnosť Asda už zaradila do približne 370 obchodov po celej krajine vegánsku uličku, kde si kúpite iba rastlinné produkty. Výkonný riaditeľ asociácie Phil Stocker poznamenal, respektíve mu prišlo čudné, že obchodné reťazce nemajú stanovené ciele pre zvýšenie predaja čerstvého ovocia a zeleniny, ale majú stanovené ciele na zvýšenie predaja rastlinných alternatív mäsa. Tak ja to pánovi Philovi Stockerovi vysvetlím. Pokiaľ si pozrieme zdravý tanier, podľa ktorého by sa mali ľudia stravovať, na ktorom sa zhodujú všetky relevantné zdravotnícke organizácie na celom svete, tak je prakticky totožný s vegánskym tanierom. Rozdiely tam skoro nie sú. Čo sa týka množstva ovocia a zeleniny, tak je to rovnaké. Čo sa týka celozrnných obilnín, tak je to rovnaké. Jediný rozdiel je v bielkovinách, kde vegáni majú logicky rastlinné bielkoviny a taktiež živočíšne tuky sú nahradené rastlinnými. Aj preto sa teda rozširuje ponuka s rastlinnými alternatívami mäsa. Ďalej sa pán Stocker rozrušuje nad tým, že to robia reťazce kvôli zisku a nie kvôli planéte. No nie. A vy vo svojej asociácii zabíjate malé jahňatá po narodení asi z lásky a nie kvôli zisku. Samozrejme, že to robia obchodníci kvôli zisku, pretože je potom dopyt. Spotreba mäsa klesá a ľudia jednoducho chcú alternatívu. K ďalším hlúpostiam, ktoré povedal, ako napríklad, že mäso je pre planétu udržateľnejšie ako rastlinná strava, sa radšej ani nebudem zastavovať. Jednoducho ľudia, ktorí sa živia zabíjaním zvierat, by sa pomaly mali začať orientovať na iný druh podnikania, pokiaľ chcú ostať v danej oblasti, tak napríklad na rastlinné produkty. A zostávame ďalej v téme, len sa presunieme do inej krajiny. Farmári a chovatelia zvierat v Poľsku protestujú proti návrhu zákona o ochrane zvierat, ktorý ohrozuje ich obživu. O čo sa vlastne jedná? Zákon zahŕňa obmedzenia rituálneho zabíjania zvierat, zákaz používania zvierat v cirkusoch, prísnejšie obmedzenia uväzovania psov a častejšie kontroly v útulkoch pre zvieratá. Je tam aj zákaz kožušinových fariem. Protesty sa konali po celom Poľsku, kde farmári traktormi blokovali cesty, prípadne rozsýpali hnoj. Toto je vyjadrenie farmárov. Ak zákon prejde v súčasnej podobe, zabije nás malých farmárov. Zoberie tu všetku ziskovosť živočíšnej výroby. Nie sme tu pre potešenie, nie preto, že by sme sa nudili, nie z rozmaru. Jednoducho musíme spoločnosti ukázať, že existuje problém. A ja hovorím, áno, existuje problém. To, že týrate a zabíjate nevinné zvieratá, to je veľký problém a spoločnosť si to začína uvedomovať. Farmári tvrdia, že pokiaľ zákon prejde, tak 350 tisíc farmárov príde o 30% svojich ziskov. Môžeme len dúfať, pretože to by bola cesta, aby zmenili svoje podnikanie. A to napríklad, že namiesto krmiva pre zvieratá
môžu na poliach pestovať priamo jedlo pre ľudí. Prípadne továrne, kde zabíjajú a spracovávajú zvieratá, môžu premeniť na výrobu rastlinných produktov. Čím rýchlejšie pochopia zmenu, ktorá sa deje, tým ich to bude menej bolieť. Po týchto správach asi táto nebude prekvapením. Celosvetová spotreba mäsa začína klesať. Stalo sa to len druhýkrát od roku 1961. Za roky 2019 a 2020 by mala klesnúť spotreba o 5% a tento trend by mal aj naďalej pokračovať. Najväčší prepad záujmu sa týka bravčového mesa. Ľudia ho jedia celosvetovo o 8% menej. Hovädzie klesá približne o percento a pri konzumácii hydiny sa naopak očakáva tento rok mierny nárast. V Európskej únii sa očakáva, že spotreba bravčového mesa klesne v roku 2020 na 7-ročné minimum. Obhajcovia klímy už roky požadujú nižšiu spotrebu mesa. Samotné mäso a mliečne výrobky sú zodpovedné až za 18% globálnych emisí skleníkových plynov spôsobených ľuďmi. Je vegánstvo etická voľba? Nie v Austrálii. Tento názov článku si prečítate na webe ecolist.cz. Tak si niečo z článku na webe, ktorý by sa mal zaoberať ekológiou, prečítajme. Živiť zdejší obyvatele nemasitou stravou by si vyžiadalo veľký zábor nedostatkovej zemedelskej pôdy a vedlo by k výrazným škodám na životným prostredí. A na každý kilogram využiteľných rostlinných proteínov by bylo potreba zabiť 25 krát více zvížat, než kolik procesne vyžaduje spracování masa. Zdejší rostlina produkcie je tedy zatracene krvavá. Takže, na našej planéte žije vyše 7,5 miliardy ľudí. Celý kontinent Austrálie osídľuje asi 25 miliónov. A na celom kontinente sa nenájde dostatok stávajúcej poľnohospodárskej pôdy, ktorá by uživila 25 miliónov ľudí. Jasne. Pokiaľ sa chcete naozaj pobaviť, tak sa pripravte, pretože hlavný argument na zabíjanie desiatok miliónov hospodárskych zvierat je, aby sa ochránili z etického hľadiska myši. Nerobím si srandu. Zrazu sa dočítate, ako sú myši vnímajúce bytosti a dali k tomu tento obrázok. Poďme už ale vážne, pretože tak scestný článok som už naozaj dlho nečítal a už vôbec nie na webe, ktorý sa tvári, že sa zaoberá ekológiou. Argument teda je, že sa 70% dobytka pasie na pastvinách. V poriadku, možno to tak je, ale čo sa už v článku nepíše, že 60% dobytka sa vyváža mimo Austráliu. Austrália je totiž druhý najväčší exportér hovädzieho mesa na svete. Takže skoro všetky zvieratá, ktoré sa pasú na lúke, idú na export a neslúžia ako potrava pre daných obyvateľov. Celý čas sa tu však venujeme dobytku, ktorý sa chová na pastvinách, ale zabúdame na mliečny priemysel, kde sú kravy väčšinou v halách bez prístupu denného svetla a tie sú samozrejme krmené z mesou rôznych plodín, ktoré si musí Austrália vypestovať. Rovnako to platí aj pri sliepkách a prasatách. Respektíve Austrália si nevie dopestovať dostatok krmiva pre zvieratá a tak musí dovážať soju do svojej krajiny a to približne 1,2 milióna tón ročne. Navyše, austrálska produkcia obilia sa čoraz viac zameriava na odvetvie chovu dobytka a už nastáva situácia, že krajina nie je schopná dopestovať dostatok krmiva pre hospodárske zvieratá a tak musí čoraz viac pristupovať k dovozu krmiv zo zámoria. Priemerné množstvo konzumácie kuracieho mesa Austrálčanov je asi 47 kg na hlavu každý rok a produkcia kuracieho mesa závisí od krmného obilia. Množstvo hovädzieho dobytka krmeného obilím vo výkrmniach sa za posledné 3 desaťročia v Austrálii strojnásobilo, aby sa uspokojili požiadavky miestnych supermarketov. Súčasným problémom Austrálie je teda zabezpečiť, aby boli krmivá pre zvieratá, ktoré sa dovážajú na kontinent, bezpečné z toho hľadiska, aby neobsahovali rôznych škodcov a iné zvieratá, ktoré by mohli ochromiť krajinu. Väčšinu jedálnička Austrálčanov teda tvoria zvieratá, ktoré sa chovajú v halách, pre ktoré sa musí pestovať krmivo. Karnistický pohľad, že je nutné zabíjať desiatky miliónov hospodárskych zvierat, aby sa z etického hľadiska ochránili myši, je scestný a web ecolist.cz by sa mal hanbiť alebo aspoň by nemal prezentovať, že sa venuje ekológii. A to sme ešte neprebrali produkciu skleníkových plynov a odpadu zo živočíšnej produkcie, ktorý putuje do mora. Podrobnejšie informácie sa dočítate v mojom článku, prípadne aj vo videu od vegánskej inštruktorky potápania, ktorá žije v Austrálii. A nakoniec jedlo týždňa. Taste of Violet
a jej recept na zeleninovú polievku, ktorá vyzerá úplne úžasne. Je tam aj tajná ingrediencia, ktorá zabezpečí chuť mesa. A kto nemá chuť na polievku, tak si môže pozrieť veľmi zaujímavý recept na jablkový koláč. To by bolo na dnes teda všetko. Pokiaľ by vás téma vegánstva viac zaujímala, tak podrobnejšie informácie nájdete aj u mňa na webe. Ďakujem za sledovanie a pokiaľ ešte nie ste vegánmi, tak to prosím, napravte.